Včera som prišiel a prvá ryba. Prvý záber v podstate. 23 kg 40 na solo guličku Atlantic Fish 24 mm z 1,30 m vody nám prišiel 20 minút po peťovej rybe. Padá mi. Neudržím. Takže ideme na novo vyviesť po včerajšom trápení so 400 gramovými olovami, ktoré sme nevedeli udržať na mieste, lebo ideme cez celé koryto a v prúde je unášaný fakt, že veľký bordel, topolové semienka a robilo nám obrovské oblúky. Tak používame teraz kameň. Pravda, že dlhšiu montáž, jednoduchý návezec. A presne ten istý návezec máme, na ktorý sme chytili vlastne 23 kg 40 kapra. 24 solo gulička. Peťo používa odmočenú, ja dávam priamo z vedierka, lebo som prišiel len včera a nedával som odmáčať a skúšame, že čo. Všetky ryby sme chytili vlastne na Atlantik, ktorý je zložený zo 6 mäsových múčok a z ďalších mäsových tekutých potrav, takže je to vyslovene čisté mäso, nie je tam ovocie ani nič, žiadne sladidlá, nič vôbec. Vlastne všetko používame aj na krmenie, 2 hrste okolo montáže, 24, nič viac tam není, takže všetky ryby sme dostali na Atlantic Fish. Sme tu 4 rybári, 8 udíc, ale vyslovene ten Atlantik na toto obdobie a na túto vodu sedí. Takže ideme to položiť. Skúsime to položiť. Je tu plitká voda, takže s tým není vôbec žiadny problém, ale aj tak vždycky používame obratlík do klipu, aby sa ten kameň točil a aby sa nenamotal na návezec. Takže návezec ide vždycky spolu s ním. Ešte sa mi nestalo nikdy, aby sa mi to zamotalo. Už som veľmi namačový. Sme proti slnku trošku. Hneď dobre španovať, lebo ten oblúk sa už potom nedá napraviť, len sa vrátiť potom naspäť po silóne, dvíhať ho a druhý na brehu musí potom vlastne došpanovať to celé. Takže už teraz to držím dosť napevno, aby sa mi neurobil zatiaľ oblúk. Včera nám doniesli na označenie plavebnej boji cez meter veľkú bojku. A najprv sme sa smiali na tom, ale v podstate v zápäti, keď som videl, aké rúčky sú na nej, hneď som vedel, ako to využiť vo svoj prospech. A aby sa mi nerobili až také veľké oblúky, tak som použil boju, ktorej sa práve blížime, ako taký medziplavák. Jednu udicu mám na prednej hrane v 7-metrovej hĺbke, stade ešte záber nebol, ale v podstate boja je na kraji a chráni mi to od odrezania na hrane. Akorát sme pri nej a tam je vidno jeden môj silón a tu si položím druhý.
prepracoval vlastne oblúky, lebo vyvážame to na nejakých 350 metrov a tomu oblúku sa vlastne v tom prúde nedá nejako vyhnúť ani veľkou skalou, ale je určite oveľa menší. Takto sa trhajú kolieska na signalizátoroch, keď je systém až takto vyšpanovaný. Mám to vlastne našpanované na dvojke na strune. Závažie je úplne vzadu, ani skoro žiadny previs, nič. No a nakoniec to vždycky ešte zaťažujeme skalou, aby nám kapor nevytrhol udicu úplne von. Táto skala tam aj bola. Takto je pripravená udica na záber.